Dobrý deň, zdraví vás Tomáš Greguš zo spoločnosti Forex Pro. Dnes máme 28.10., 9 hodín 10 minút a ideme sa porozprávať o výhľade na tento týždeň. V úvode by som chcel povedať, že všetky veci, ktoré si tu dnes budeme rozprávať, sú spojené s rizikom, takže každý obchodník by mal myslieť na dôsledný money a risk management. Takže čo nás očakáva tento týždeň? Hneď 28.10. dnes pondelok nás bude očakávať zo Spojených štátov priemyselná produkcia a predaje rozjednaných domov. Najviac sledovaný bude zrejme naďalej menový pár euro-dolár. Už sme si minule ukazovali, že výhľad je jednoznačne rastový. Nedošlo zatiaľ ani k nejakej vážnejšej korekcii na tomto menovom páre a je známe, že Goldman Sachs zvýšili svoj výhľad na tento menový pár až na úroveň 1,40, takže 1,40, prípadne možno až táto rezistencia 1,41 je náš cieľ. Nakupovanie má naďalej význam pri nejakých korekciách. Zatiaľ vidíte, že ten rastový trend je veľmi, veľmi prudký. Po konsolidácii na tejto úrovni sme prudko vystrelili na úroveň na 37, po jemnej konsolidácii zasa vyššie, takže to posúvanie sa vyššie eurodolára, ktoré je zrejme spojené aj s Yellen a s agresívnou politikou Fedu, ktorá zrejme bude ďalej pokračovať. Zrejme dnešné čísla môžu priniesť maximálne, prípadne, že by tie americké čísla boli mierne lepšie, miernu korekciu, ale eurodolár vyzerá, že zatiaľ bez výraznejšej zastávky pokračuje v raste. Zajtra nás budú čakať z USA maloobchodné tržby, ktoré mierne porastú, inflačné čísla z USA a tiež aj spotrebiteľská dôvera. Takže určite by sme sa mali pozrieť na zlato. To, čo sa deje teraz aktuálne na zlate, je podľa mňa veľmi zaujímavé, lebo zlato aktuálne vyrazilo z toho korekčného kanálu, v ktorom sa nachádzalo, to bol tento, a smerujeme teda na vyššie úrovne, to znamená, tie vyššie úrovne by mali byť okolo úrovne 1395, takže zlatu by som dával potenciál rastu ďalších 50 bodov. Môže nastať samozrejme nejaká korekcia, najhlbšia korekcia môže nastať sem, to znamená pod úroveň 1300 a v zápätí spike, prudký rast na túto úroveň. Dlhodobého hľadiska stále vidíme, nachádzame sa v dlhodobom klesajúcom kanále. Aktuálne nastáva krátkodobý rastový trend. Tu by sme mali nejaký výraznejší support a sme si hovorili, že tu by mohlo niekde nastať po 1300, maximálne nejaká korekcia a potom náraz sem. Naďalej si myslím, že dlhodobého hľadiska zlato by malo byť v klesajúcom trende. Útornejšie čísla a inflačné dáta, v prípade, že by tieto inflačné dáta boli výrazne horšie, to znamená, že by v Amerike rástla inflácia viac ako sa očakáva, to znamená viac ako 0,2%, mohlo by zlato zažiť rally a okolo týchto úrovní by som špekuloval nad poklesom. V stredu 30.10. budeme mať čísla ohľadom americkej nezamestnanosti. Očakáva sa, že sa vytvorí 151 000 pracovných miest, no a taktiež bude FOMC. A na záver na Novom Zélande sa bude rozhodovať o úrokových sadzbách. Takže pozrieme sa najprv na Libru s dolárom, lebo tieto čísla budú ovplyvnené hlavne akýmikoľvek dátami zo Spojených štátov. Takže tento menový pár určite ovplyvňa. Vidíte, že ten rastový trend nie je taký prudký ako na eure. To je vidno hlavne na páre euro-britská libra. Dá sa tu vidieť istú formáciu hlavy ramena, obratenú formáciu hlavy ramena, to znamená pri atakovaní úrovne 1,6250 môže nastať veľmi prudký posun vyššie a ten prudký posun vyššie môže Libru katapultovať až na 1,6750 na strednodobom horizonte. Libra podobne ako eurodolár je rastovo nalodená. Nachádzame sa teraz tretíkrát veľmi blízko, alebo štvrtýkrát veľmi blízko, alebo veľmi silnej rezistencie, ktorá je okolo úrovne 1,6240. V prípade zlomenia tejto úrovne bude nás naozaj čakať rally, ktorá môže byť 3, 4, 5 figúr vyššie.
No, čo sa týka ďalšieho dňa, to znamená, že z štvrtku budeme mať veľmi zaujímavé čísla. Ešte by som sa vrátil k strede, bude nás čakať FOMC, to znamená Fed bude hovoriť o výhľade americkej ekonomiky. Myslím si, že nič výrazne prekvapivé nás čakať nebude. Niektorí možno špekulujú, že by tentokrát Fed mohol pristúpiť k taperingu, ale myslím si, že tým, že k nemu nepristúpil doteraz tejto situácii, keď pracovný trh pomaličky spomaluje, nič nenastane. Dow Jones nám bude atakovať skôr či neskôr úroveň 15 712, naozaj vidíte, že toto posúvanie hore je skoro každodenné, keď dochádza ku korekcii, je veľmi, veľmi plitká, takže akciové indexy na amerických indexoch očakávame, že budú naďalej rásť. V prípade nejakého výraznejšieho poklesu na 20-dňový klzavý priemer je to jednoznačne silná príležitosť na nákup. FOMC v stredu neočakávame žiadnu výraznú zmenu. Vo štvrtok bude zasadať Bank of Japan a budeme mať čísla z Kanady ohľadom hrubého domáceho produktu a na záver žiadosti nezamestnanosti v USA. Bank of Japan môže zase zamiešať nejakým spôsobom karty, ale ako som už spomínal, naposledy sme sa odrazili od 200-dňového klzavého priemeru. Posledná korekcia tiež poslala ten dolár jen k 200-dňovému klzavému priemeru. Hýbeme sa, zužije sa volatilita a to väčšinou sa deje v okamihu, keď sa má prísť nejaký veľmi prudký moment, nejaký prudký pohyb niekam. Z dlhodobého hľadiska väčšina bank si stále myslí, že ten dolár jen porastie vyššie. Obrovské množstvo špekulantov verí rastu dolár jenu. Napriek agresívnej politike Fedu, tá politika Bank of Japan je ešte agresívnejšia, takže jeny by mali z dlhodobého hľadiska oslabovať aktuálne. Myslím si, že môže celá tá story tohoto zužujúcu sa klínom dopadnúť tak, že príde k falošnému prerazeniu smerom dole a prudkému posunu hore do konca roka. Zatiaľ by som sa tomuto páru, ako už som spomínal predtým, vyhýbal. Čo sa týka austrálskeho dolára, posledná rezistencia, o ktorej sme sa rozprávali, 200-dňovom klzavom priemere, bola naozaj silná rezistencia, odrazili sme sa od úrovne 1,0974 sme skorigovali až skoro 140 bodov, viac ako 140 bodov dole. Teraz aktuálne trošku konsolidujeme, je možné, že dojde k retestu. Je možné, že dojdeme zase k retestu 200-dňového klzavého priemera. Dôvodom je hlavne, sú pomerne dobré čísla z Japonska, ktorému sa darí teraz aktuálne oživovať. Takže očakával by som, že znova môže dojsť k retestu 200-dňového klzavého priemeru. Potom bude naozaj veľká otázka, ako prudké bude prerazenie 200-dňového klzavého priemeru, ako naposledy bolo pri Libre, ktorá testovala 200-dňový klzavý priemer, alebo naozaj dojde zase k druhému odrazu, ktorý bude naznačovať, že napriek tomu, že sa situácia v Číne trošku zlepšuje a Amerika výrazne oslabuje svoju menu quantitative easingom, tak napriek tomu austrálsky dolár môže oslabovať. Vyjadrenia austrálskej centrálnej banky pokračujú v tom, že považujú svoju menu za výrazne nadhodnotenú. No, ešte sme nepreberali DAX. DAX dnes otvoril na nových historických maximách. Keď sa pozriete na vývoj toho DAXu, naozaj pohybujeme sa vo vrchnej úrovni Bollingerovho pásma. V poslednej dobe nedošlo ani raz ku korekcii na 20-dňový klzavý priemer, čo by bolo súčasťou zdravej korekcie na úroveň nejakých 8870, 8770. Vidíte, že väčšinou dochádza k veľmi jemným poklesom a v zápätí k skúpeniu tohto poklesu. Väčšina dobrých investorov stále neverí tomuto rastu, ale tento rast nevyzerá, že by bolo možné teraz krátkodobo zastaviť. Sú možno nejakí pesimisti, ktorí očakávajú, že tento trend náhle teraz skončí, ale vidíte, že tento rok došlo k testom 200-dňového klzavého priemeru, ktorý som inak spomínal začiatkom roka, že test 200-dňového klzavého priemeru na S&P 500 DAX bude veľká nákupná príležitosť. Tu bol jednoznačný jeden test, tu boli dve také priblíženia sa, po ktorých nasledovala prudká rally. Aktuálne DAX je podľa mňa začína byť zrelý na korekciu. Tá korekcia by nás mala dostať k 20-dňovému klzavému priemeru.
To znamená, že zatiaľ si myslím, že DAX už krátkodobo teraz má svoje odrastené. Kto ide k nejakému krátkodobému poklesu, podobne asi zrejme aj na S&P 500 a Nasdaqu. To, že Dow Jones zatiaľ nedosahuje nové maxima, ale naopak DAX, Nasdaq a S&P 500 je veľmi pozitívne podľa mňa pre trh, lebo rastú teda hlavne malé a stredné firmy. Je to vidno aj na Russelli, takže výhľad na burzových indexoch by som mal teraz taký, že určite spomalenie rastu, nejaká formácia, nejaká konsolidácia, ako bola napríklad tu po prudkom rastu, prípadne možno nejaká korekcia bola tu ale myslím si, že nič také prudké nás nečaká, skôr nejaká konsolidácia, nejaký takýto pohyb do strany, aby ten trh trošku absorboval ten prudký rast. Takže toľko na tento týždeň, pozor na stredu, na FOMC, tam by mohli prísť nejaké prekvapenia, síce ich aktuálne nikto nečaká, ale práve preto by mohli prísť. Zaujímavé budú naozaj čísla celý tento týždeň, takže výhľad na eurodolár, na libru rastový, na dolár jen si počkáme. Čo sa týka burzových indexov, očakávame nejakú mierny pohyb do stranu, korekciu, austrálsky dolár, retest 200 a potom zrejme pokles. No a čo sa týka zlata, budeme testovať vrchnú úroveň klesajúceho kanála a potom budeme očakávať pokles. Takže toľko zhruba k výhľadu na tento týždeň. Želám vám všetkým veľa úspechov.